Pavol Dobšinský, prostonárodné slovenské povesti. Zvezok 2. Zlatý kľúč. Podal a rozpráva Jozef Henc z Nitrianskej. V istej ďalekej, predialekej krajine býval veľmi a veľmi bohatý gróf, ktorý by svojimi peniazmi bol mohol aj kráľa vyplatiť. A ten Mal preutešených troch synov a nadovšetko ten najmladší bol najkrajší. Chlapci rástli ako z vody a otec ich dal vyučovať vo všeličom, čo len môže byť na svete. Čo nevidieť, dorástli do hodných mládencov a boli do všetkého hotoví. Otec sa veľmi tešil z nich a z ich vedomostí. Tak ich rád mal, že nesmeli ani na krok od neho. Kde sa len pohol, všade s ním museli. To sa ale synom neveľmi pozdávalo. Oni ako boli spôsobní, tak chceli aj trocha sveta skúsiť. Raz, keď bol otec dobrej vôle, predniesli mu svoju žiadosť. Dosť ich otec od toho odhováral, že však majú dosť panstva, že môžu len z jedného do druhého chodiť. Ale synovia ho neprestávali unúvať. Že však by takto ani svojmu učeniu chose nevzali a vo svete, že ich da môže i väčšie šťastie občakávať. Tú otec, voľký nevoľký, musel ich pustiť. Dal im nádherné šaty, zbroj, ako nepristrojiť a nakoniec im povedal, že aby si zažiadali, čo len chcú od neho, že im to dá všetko si najstarší len také vrecko vyžiadal, čo by vždy plné bolo dukátov. Tá vec sa ľúbila aj strednému, i ten si len to vyprosil. Čo si zažiadali, to hneď dostali obidvaja a poskakovali si od radosti. Teraz pristúpil i ten najmladší a nič inšie si nežiadal, len taký zlatý kľúčik, ktorý by sa hodil bárs do akého zámku. Hej, syn môj, povedal otec, to veľa žiadaš, ale keď je tak, tu ho máš, aby sa ti kryjúda nestala. Bratia sa na to zle nedobre zazerali, lebo si mysleli, že najmladší musí takto vo svete núdzu, biedu trieť a že ešte da kde volač pobantuje a tak i oni pritom nešťastí budú i pustili sa s ním do hádky, že prečo si nevyvolil tak ako oni. No, nič je z vás, hovoril im otec. Ešte ste nikde a už sa vadíte. Ostaňte vy len doma. Mladší brat na to všetkých upokojil, aby sa o ňo nebáli, že sa on nenarodil na to, aby sa lakomil na cudzie a že so svojím zlatým kľúčom ešte lepšie môže výjsť na svete ako oni s plnými vreckami. Tak sa potom na veľa vybrali, posadali na kone a ako jasné strely odleteli. Od veľkej radosti, že môžu po svete behať, ani nevedeli kam idú. Chodili z krajín do krajín, ďaleko, široko, že už ani to nevedeli, odkiaľ boli vyšli. A medzi tým dvaja starší sa zriekli, že čím najskvostnejšie žiť budú a každý zo svojho vrecka platiť bude a to preto, aby najmladší čím skorej sa vysekal z peňazí, aby sa na nich utisol a oni potom mohli urobiť s ním, čo len chcú. I tak sa stalo. Čo si najmladší sebou vzal, to netrvalo dlho a ešte so zlatým kľúčikom žiadno šťastie sa mu neprihodilo. Tu v jednom meste musel bratov prosiť, aby za neho zaplatili, že im on to ešte vynahradí. Bratia neriekli nič, kým v meste boli, len zaplatili. Ale ako prišli za mesto, do hôr, tu sa oborili na ňo. Počuješ ty, kľúčiar, ešte sme si doma umienili, že ťa ako zabijeme. Alebo urobíme z teba, čo sa mi chceme. Teraz si voli, čo chceš, či smrť, či to, aby si našim sluhom bol a nikdy nás bratmi nepomenoval. Najmladší si už len toto poslednejšie vyvolil, ale s tým doložením, že ho aj oni nikdy viacej za brata neuznajú. Tak si šli ďalej. Dvaja starší hrdo ako pánovia a mladší ticho za nimi ako sluha. Jeden raz prišli do veľmi veľkého mesta a tu si tí dvaja do najchýrečnejšieho hostinca za vrchom stola zasadali jedli, pili, hodovali a najmladší sa musel len do jednej malej chyšky utiahnuť. Jesť síce dostával všetko, čo to tamtý, ale im musel šaty čistiť a kone riadiť. Chýry sa rozleteli po meste o ich kráse a bohatstve a ľudia chodili k ním na diváky. Ale najviac obdivovali už len toho najmladšieho, trebárs bol len ako sluha oblečený. Hostinský mal jednu utešenú céru a tá, ako toho najmladšieho zazrela, hneď si umienila, že tomu sama bude nosiť do jeho chyšky jedenia a ku tamtým len slúžky posielala. Ako mu takto to jedenie nosila, mladý gróf sa pustil s ňou do rozprávky, a ona s ním. Mladý grof sa vedel veľmi pekne okolo nej obracať a ona mu ešte krajšie odpovedala. Z reči do reči sa jej priznal, že je on tiež grof, že má taký kľúčik, ktorý sa hodí bárs do akého zámku. No, keď je tak, povedalo dievča, ja mám jednu kasňu a v nej vec, veľmi drahú, ktorá na tomto svete preplatená byť nemôže a akú žiaden kráľ nemá. Ak mi tú kasňu s vašim kľúčom otvoríte, darujem vám tú vec a to by som nikomu na svete neurobila. Ale čo mi vydáte, keď ju neotvoríte, lebo do mojej kasne ešte dosial žiaden kľúč sa nepridal. Ja ti potom darujem moje grovstvo a tvoj budem na veky. Dobre, povedalo dievča a tak stávka stála. Chytili sa pekne popod pazuchy a ona ho viedla do jednej tajnej izby, kde tá kasňa stála. Kľúč sa hodil do zámku tak, ako by bol uliaty a zátvory sa hneď odomkli. Hostinského céra sa len začudovala, ale že bola do ňoho zalúbená, veľmi sa nedurdila, len povedala. No, čo som slúbila, to vám dám. Tu máte tento obrus. Ten má takú moc, keď mu rozkážete, hneď sa prestrie. A pre koľko osôb chcete, pretoľko bude na ňom zlatých tanierov a jedál od výmyslu sveta. Mladý grov sa jej poďakoval a slúbil, že na ňu nezabudne. Chcel sa ale presvedčiť, či je tomu tak – Zaprel sa sám do svojej chyšky a obrusu rozkázal, aby sa prestrel. Hneď boli na ňom jedlá od výmyslu sveta, aké on nikdy predtým nejedol. Tomu bolo povôli, najedol sa, až mu oči išli. Ale aby jeho bratia nezbadali, čo má, uviazal si obrus okolo drieku pod košelu a čúšal. Nezadlho pobrali sa milí grófy na ďalšiu cestu. Za mestom si začal ten najmladší na koníku poskakovať a bol o mnoho veselejší, ako predtým býval, až sa mu tak od radosti líca prekvitali ako najkrajšia rúža. Keď ho takto, mimo obyčaje, veselého videli, čudovali sa bratia a oslovili ho. Čuješ ty, kľúčiar? Čo si taký veselý? Ty si musel volačov kradnúť. Ach, čo by som ukradol, na to som sa nenarodil, ale som veselý, že som zdravý a už som toľké krajiny prešiel a nič zlého sa mi neprihodilo. Ale bratia na to nič nedali. Všetko pri ňom a na ňom poprezerali až po košelu a keď nič nenašli, nuž ho len s tým odbavili. Máš ty vraj šťastie, že sme ti nič nenašli, lebo by ti veru tesno bolo. S tým pichli kone ostrohami a leteli ako jasná strela, len sa tak myhotalo za nimi. Tak prišli do druhého mesta. I tu do najvychýrenejšieho hostinca a to na prvé miesta si tí dvaja zasadli a jedli, pili, hárovali. Najmladšiemu vykázali miesto ako sluhovi, kde si v zadnej izbe. Mal tu hostinský krásnu mladú švagrinu a tá, ako najmladšieho zazrela, hneď si umienila tomuto ako najkrajšiemu jedlá nosiť a ku tamtým len slúžky posielala. Ako mu takto jedlo priniesla a lepšie sa na ňo podívala, zarazila sa nad jeho krásou a zostala naprostred izby stáť mladý grov na také veci navykli a spôsobili, mal sa hneď okolo dievčaťa a vedel ho pekne zabávať. Z reči do reči prišli aj na to, kto je on, čo je on a aký kľúčik zo sebou nosí. Milá všetečka nemohla sa ďalej zdržať, ale mu vyjavila, že ona má jednu divotvornú vec, tak tuho zamknutú, že dvere ku nej nikto neotvorí. Gróf len to chcel počuť. Hneď sa pustil s ňou do vyjednávačky a slúbil jej svoje grófstvo aj seba oddať. Ak tie dvere neotvorí, ona mu slúbila tú vec, akže ich otvorí. Vzali sa pekne po pazuchy a ona ho viedla ku jednej tajnej pivnici a kázala mu, keď je taký majster, aby dvere otvoril. Kľúč, ako by bol práve len pre tie dvere robený. Odomkol zámky celej pivnici nie inšie nebolo, len jeden starý pohár, ktorý mu ona vedľa stálky oddala a riekla. Toto je taký pohár, že keď mu rozkážete, tým najdrahším vínom sa naplní a plný bude na veky, čo by koľký z neho pili. Šuhaj sa jej zaň veľmi pekne poďakoval a sľuboval, že bude hľadieť svojim časom sa jej odslúžiť. Potom sa vrátil do svojej izby a pil ako dúha. Radoval sa z toho, že má čo jesť a piť ešte lepšie ako jeho bratia, ktorí museli veľmi draho platiť a preca tak nebolo. Práve bolo trochu poprchalo, keď sa naši grófy preč poberali. Preto najmladší zapravil zlatý pohár koňovi do chvosta a šli. Na ceste si tento pohvizdoval a kvoň poskakoval pod ním, že to bola až radosť. Bratia sa zase doňho oddali, ale nenašli nič. Trebárs aj pod sedlom hľadali. Potom prišli do tretieho mesta. To bolo tak veľké, že mu ani konca kraja nebolo. I tu vyhľadali najznamenitejší hostinec a žili ako inokedy. Keď si najmladší kone počistil a všetko poupratal, utiahol sa potom do svojej izbičky. Ale kde sa vzala, tu sa vzala za ním krásna hostinského céra donášala mu vyberané jedlá a štebotala okolo neho ako lastovička. Nezadlho boli medzi sebou dôverní a vyjavili si všetky tajnosti. Mladvo dievča len na tom kľúčiku sa čudovalo a hovorilo, že ono má jednu malú kasičku, ktorú ten kľúčik len neotvorí. Bože, ten majster, čo tú kasičku robil, už dávno umrel a povedal jej, že taký zámček dal na ňu, čo ho nik na svete neotvorí. Stávka bola hotová. Mládenec jej slúbil svoje grovstvo, ak neotvorí. A ona mu ten poklad, čo v tej kasičke má, ak ju otvorí. Potom ho vodila po mnohých izbách, až ho priviedla do jednej tajnej izbičky, v ktorej nič nebolo, len jedna malá kasička. Mladý gróf ju razom otvoril. Tu ale dievča pustilo sa do plaču. Len tak ju uspokojil, keď jej slúbil, že sa jej pogrovsky odmení. Práve preto, hovorilo dievča, lebo, lebo tieto nožničky v tej kasni nezaplatia mi všetky kráľovstva tohto sveta. To sú, pane, také nožničky, že keď s nimi komu kúsok šiat odstrihnete, Priam sa jej pristrihnú i uši jí ušaty, či na ženskú, či na chlapa, od hlavy po pety, že trebár z petoro kráľovstiev budú hodné. Tu mladý grov nevedel sa dosť naďakovať tomuto dievčaťu. Natoľko sa obracal okolo neho, až aj prestalo plakať a prosilo ho, aby naň nezabýval. Potom z nezazdlha všetci traja na cestu sa vystrojili. Tento ale bol v ten čas najveselší. Myslel si, jesť i piť mám, šaty mám, peniaze nepotrebujem. Keď to bratia videli, ako si zo svojej chudoby nič nerobí, obrátili vec naopak. Braček drahý, hovorili mu, banujeme, že sme sa s tebou tak ďaleko pustili, ale a zda nám to odpustíš, lebo nám všade dohovárajú, že to není pekná vec, aby si ty, nám ako kočiš posluhoval. Preto odteraz budeme ako bratia v jednej spoločnosti. Však trebár z peňazí nemáš, my za teba zaplatíme. Ale brat na tom nepristával. Ja som vás, povedá, nenútil k ničomu. Vy ste ma prinútili. Ostaňme mi len každý pri svojom. A mal by som sa s vami spojiť, radšej obrátim a idem domov. Na čo sa mám darmo po svete potlkať. A s tým chcel aj náspäť obrátiť. Ale ho bratia len nahovorili, aby ešte na ostatok do tej a do tej krajiny šli. Že tam má kráľ veľmi krásnu céru. Tak vo meno Božie len šli, kým neprišli k tomu kráľovi. Tu ich kráľ veľmi vďačne mal. Posadili ich na prvé miesta a nevedel sa dosť prenadívať na ich bohatstve a na ich peknom držaní. Dal nádhernú hostinu pripraviť a po hostine prehovoril. Moji milí, drahí synovia, veľmi ste mi vzácni, ale ani vám neviem miesta dať. Ale by ma najväčmi mi tešilo, keby z vás da, ktorý tak šikovný bol, že by s mojou dcerou v tanci vydržal a také šaty jej vystanovil, čo by päť kráľovstiev hodné boli. Ten by ju dostal za ženu a s ňou moje celú kráľovstvo. Hneď bol ten najstarší ku všetkému hotový a pustil sa s mladou kniachňou do tanca. Ale veru, nevydržal ani do tanca, ako by čo by mu bol takto nohy podťal. Prestrel sa na zem. Za ním išiel stredný a skoro sa našiel tam, kde jeho starší brat. Ten najmladší si už i trúfal, i nie, hele, princezná bola taká krásna a tak sa milo na ňo usmievala, že musel aspoň oprobovať s ňou ten jeden tanec. Tancovali oba až milá vec. Kňahňa temer omdlievala od radosti, že tento najkrajší už vydrží a za muža sa jej dostane. Ale tam čert podhodila kúsi starú babu, ktorá vždy oslovovala kňahňu, aby sa nedala. Až konečne, ako by bol i tomuto, takto olova do nôh nalial. Nevládal ďalej. Tak všetci traja jednaký kunšt preukázali ale tu teraz za tú hambu súd nad nimi držal a odsúdil ich ako každého takého na smrť. Len už akú si smrť vyberú, či od meča, či od hladu. I tak, či tak skapať, hovorí najmladší, ale keď nám už na vôľu dávate, vyberieme si len to poslednejšie. Všetci lutovali švárnych mládencov a nadovšetko toho najmladšieho kniahňa sa vyslovila, že viac s nikým tancovať nebude, čo by sa priam ak živ nemala vydať. Ale ten najmladší jej len tak šuchol do ucha, aby sa nič nebála, že ona jeho ženou musí byť, že si on ešte všetko trúfa. Tak sa trochu upokojila. Lež na tento čas už nebolo inej porady. Len ich všetkých troch spolu vzali na jednu čiernu loď, a vyviedli až za more na jednu sigoť a tam ich potom nechali, aby od hladu zahynuli. Tým dvom starším len teraz sa otvorili oči, keď videli, do akej klietky sa tu chytili. Bolo po ich sláve. Vrecká plné dukátmi, nič im už platné neboli. Bo na tej sigoti ani zelinky, ani korienka nebolo. Ani len mužka po nepreletela. Dlho chodili sem i tam, či by nenašli nejaký spôsob, ako by si zachovali život. Ale sa len lepšie o tom presvedčili, že tam od hladu a smedu skapať musia. Počase im už aj veľmi studený, hladný vietor do žalúdkov nafúkal. A oni pozerali jeden na druhého veľmi milosrdným okom. Ale najmladší, ten si z toho všetkého nič nerobil. Keď bol hladný, len sa od nich stratil a dobre sa napúkal a napil. A zase, výzdajúc k nim sa navrátil. Sprvu si tí dvaja z toho nič nerobili a mysleli si, že to už jeho obyčaj veselým byť, i keď sa mu zle vodí a že veď on skoro utichne. Ale keď na tretí deň oni už od hladu a smedu omdlievali a tento si ešte bystro veselo poskakoval, tu sa nemohli ďalej zdržať a zle nedobre do ňoho sa oddali, že ako on môže taký veselý byť, keď oni už od hladu umierajú. Nuž a vy čože ste neveselí, riekol im on, ako ste bývali, keď máte vaše vrecká plné dukátmi. Ja, čože ti tu dukáty spomôžu, riekli tí smutní, keď tu za peniaze nič nekúpiš. No vedie to, Hľďte, že vy mudráci, hovoril napokon najmladší. Keby som si i ja tak bol vyvolil ako vy, teraz by sme všetci tu skapať museli. Ale mne môj kľúčik k dačomu lepšiemu dopomohol, ako sú vaše vrecká. Tu im vyrozprával všetko, ako sa mu od počiatku vodilo a čo on pri sebe má a doložil. Aby ste vedeli, že som ja nie taký ako vy, teraz sa nad vami zľutujem. A tu vytiahol obrus, kázal sa mu prestrieť a pohár postavil naprostred obrusa. Hneď bolo jedivá a pitivé dosť, že im naposledok až smrdelo. Veselý život sa začal na tej pustej sigoti a šuhajci, aby si hlad urobili, nemajúc kreme toho druhej roboty, naháňali sa po nej. Za ten čas mladá kňahňa vodne v noci za tým najmladším plakala a každý deň chodila k moru, aby sa aspoň na tú sigoť podívala, kde jeho kosti ležia. Raz ako tak pozerá, vidí, že sa tí traja tam naháňajú. Hneď bežala ocovi to oznámiť, ale keď tento pozrel, bolo zase všetko ticho. Prehovoril céru, že sa jej to tak zdalo, čo ustavične na ňo myslí a bolo po všetkom. Mladí grofovia si len žili na pustej sigoti bez starosti. A keď hlad sám zase od seba neprichodil, naháňali sa hore dolu, aby ho dohonili. Tak pekne krásne všetky šaty na sebe dotrhali, že už boli len ako onuca. Tu si najmladší pomyslel, aby mal také šaty, aké žiaden kráľ na svete nemá a hneď vyňal nožničky a pristrihol si ich. A tí dvaja, hej, nože i nám také Európ, hneď ich mali. A to zlaté, že sa len tak svietila od nich tá sigoť vodne v noci. Ľudia, čo okolo mora chodili, skoro spozornili ten ligot, čo od sigoti ide. Bežali to povedať kráľovi a ten si hneď sadol sám na loď, aby sa presvedčil, čo je to tam. Tu našiel šuhajcov čerstvých a zdravých. Hneď ich pojal so sebou do domu. Hej, bolo že tu radosti, keď sa porozprávali, čo sú oni za jedny a aké vrecká majú. A nadovšetko ten najmladší, že má takú moc, čo chce, to hneď musí byť. Jedenie, pitie, šatstvo tu kniahňa padla najmilšiemu okolo hrdla a prosila ho, aby i jej také šaty urobil, čo by najmenej 5 kráľovstiev boli hodné. Len čo dohovorila, už ju nikto v tých drahých šatách nepoznal, bo ani dobre na ňu hľadieť nemohli od veľkej žiare a lesku. Na to hneď každý kričal, aby on bol ich kráľom. To sa aj stalo. A tento najmladší porobil potom všetky poriadky. Jeho bratia si pokúpili za svoje vrecká celé kráľovstvá a ten najstarší si musel tú vziať, čo mu ten obrus a stredný tú, čo mu pohárdala. Tá nožničiarka bola našťastie od veľkej lútosti do tých čias zomrela. On sám si podal kráľovú céru, povolali i svojich rodičov na svadbu a bola, že ti to potom svadba tri krajiny jedli z divotvorného obrusa a pili z čudného pohára. Koľko komu ďaka bolo. Aj každému, kto ta prišiel, nové šaty pristrihli. Potom ale tieto veci do mora hodili, aby nikto viac také mať nemohol. No, pokázni, milí. Ak sa ti táto audiorozprávka páčila, podpor nás prosím svojim odberom, lajkom alebo komentárom. Ďakujeme.